Čo vlastne slovo kočaje znamená? Kočaje je skomolenina dvoch slov, koče, kočové kmene a učenie. Aké produkty vyrábate? Všetko, čo ponúkame, je vlastne ručne vyrábané. Ponúkame perníky, korálkové náramky, fimo, tunely, portréty a ponožky. Aké produkty vyrábaš? Tak ja konkrétne kreslím portréty, kreslím technikou uhlík, alebo tiež ceruza, kreslím farebné, suchým pastelom a mokrým pastelom. Ďalej poskytujem aj počítačovú grafiku a kreslím vo všetkých rozmeroch, to je aj do 5 m². Ďalej vyrábam aj domáce mydlá, sú to kávové, pachy neutralizujúce mydlá, ďalej vyrábame levanduľové mydlá a citrónové mydlá. Aké produkty vyrábaš? No takže ja vyrábam produkty, ktoré sa pripravujú z korálok väčšinou, ale mám tu aj tunely, ktoré sa vyrábajú z fíma. A v aké sú cene? Závisí to od rozmeru, veľkosti, farby. A je to časovo náročné? Áno, je to veľmi zdĺhavá práca. A koľko trvá výroba napríklad tohto tu? 3 až 4 hodiny. Čiže ja som okrem iných výrobkov vyrábala aj tieto perníky. Sú vlastne vyrobené z obyčajného cesta perníkového, to je základ, a potom na vrchu je marcipan alebo citrónová poleva. A výroba takýchto perničkov je časovo náročné? No, ide hlavne o množstvo a o to, aby to nejako vyzeralo. Ten marcipan je už potom ťažšie vyrobiť. A v akej sú cene tieto perničky? Po jednom kuse, jeden perník je po 40 centov a väčšie balenie je o 10 centov výhodnejšie, je to za euro 50. A recept máš svoj alebo z internetu? Mám svoj, konkrétne maminu. Ďakujem za rozhovor. Máte za čo? Ktoré produkty sa ti páčili najviac? Najviac sa mi asi páčili tie kresby, pretože akože ja som vždy chcela nakresliť svoj portrét a podľa mňa toto je úplne úžasné, že je tu na našej škole niekto taký, kto niečo také robí a určite by som sa chcela dať namaľovať a určite aj dám. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Páči sa vám táto akcia? Páči sa mi, môžu prezentovať a sú to pekné, aj tie kresby sú pekné, je to fajn. No. Ďakujem. Aj mne sa to celkom páči, žiaci tu môžu prezentovať svoje práce, môžu sa umelecky zviditeľniť, je to pekné. A páčia sa vám nejaké produkty? No mne sa páčia tie rozťahovaky napríklad, čo sú tam.